Čaute, vítam vás pri našom pokračovaní. Sme vlastne tam, kde sme skončili. Čiže sme na hore, kde máme sochu Meridie. A rozmýšľam, čo ďalej. Ja si myslím, že by sme mohli ísť asi do toho našeho prvého mesta. A tam by sme asi začali pomáhať ľuďom. Takže myslím si, že môžeme ísť túto pozrieť, či nemáme nejaký... Ale myslím, že zatiaľ nemáme. Dobre. Tentokrát sa odteleportujeme preč, poďme sem. Zatiaľ sme mali len stáje. Čo vôbec nevadí. Dobre. Ja si myslím, že by sme mohli to mesto obehnúť do kolečka, prejsť všetky farmy, pozbierať tam nejaké suroviny a podobne. A potom hneď vbehneme do mesta, pôjdeme pobrať všetky úlohy, začneme ich pomalinky plniť. Takže, aha, už to tu máme hneď rúdu. Môžeme ťažiť veselo. Ako sa tu sekla textúra. Výborne, železo, ktoré nám je úplne na nič, ale nikomu to nehovorte. No. Schmieding sa nám zvýšil. Vidím koreň Nirnrootu. No vlastne. Koreň Nirnu. OK, dobre. Prvá farma. Chillfurrow. OK. Ja vám toto vyzbieram, aby ste nemali s tým toľko roboty, máte dosť toho aj bez toho. Takže vám to tu všetko vyberiem. A by som rád zistil, či nemáte nejakú úlohu pre mňa, ale vy asi nebudete mať. Ale ak sa mi to nemarí, vidím zase nejakú rudu, idem to pozrieť. Šup, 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 šup. Som to hovoril. Nechcem ju nájsť. Dobre, super, poďme na to. Raz, dva, raz, dva, raz. Keby takto pracujem v práci, tak nie je nič hotové. Mohol by si trošku švihnúť. Neverili by ste, ale trvá to tak 10 až 15 sekúnd, kým to vyťaží. 100 rokov to trvá, dobre. Dúfam, že teraz žiadna ďalšia nebude. Kto má na vás čakať? Už jednu vidím, takže paráda. Kvietka poberieme. Šup. Ešte som tuto, myslím, nevybral hniezdo. To ani není hniezdo. Poberieme kapustiska. Tu je nejaký typeček. Aha, to je strážnik. Dobrý deň. Sa tvári dôležito. Poďme sem. OK, super, poďme ďalej, takže tu sme ani nič, tu máme pory. Rozmýšľam nad tým, že koľko je zas hodín, keď tu je zas tma. Však sme tam neboli tak dlho. Keď tu není ani človeka. Iba strážnici tu behajú. Boli sme tam tak dlho? Pšeničku si poberieme, lebo z nej môžeme robiť alchemku. Dobre. OK. Ouch. Silák. Počkajte, ja tu vidím nejakú inú rudu. Quicksilver. OK. Konečne niečo lepšie ako železo. Super. Vôbec neviem, do čoho mám investovať tie skill pointy. Viem, že teraz tie jednoručné zbrane určite. A určite aj tá mágia. Aj jedna, aj druhá, ale čo potom? Tu niekomu nevychádzali textúry, tuším. Tu nič nevidím za prvé.
Truhlička. Malý pokladík sme si našli. To je chutné. Super. Tak v diable. Vražetkyňa, čo má? Zlatá ruda. Super. No to není ani nejako na výrobu nejakých špeciálnych vecí, ale vyrobíme z toho aspoň amulety, prstenia a zarobíme na tom nejaké zlato. Čo není vôbec zlé. Keď som videl, čo stáva tá roba 3500, tak som na mizine. Keď sa rozhodnem mu nejako kúpiť. Dobre. OK. No, zlezme dole. Ešte. To bol vysoký skok. Ešte jedna. Je to musí byť strašne zábavné sa pozerať na mňa, ako robím ťaženie. Sám sa strašne zabávam, neviete si to predstaviť. Strším radosťou. Dobre. Ale však sa nemáme kam ponáhľať, takže poodkačil. OK, dobre. Dobre. Aby som nerobil aj to, čo som nechcel, povedal som obísť mesto, takže áno, máte pravdu. Idem ešte do tej vežičky a idem naspäť. OK. Sa mi zdá, že blbnú textúry. Počkajte, ja to skúsim len takto v rýchlosti znova načítať. Aha, bol tam nejaký problémik. OK. Banditi idú. Tu máš. Aký prepad. Tomu naložili fajne. Ja naložím tomuto. Nikto tu nebude našich strážnikov zabíjať, čo si myslíte? Iba ja. Ja to robiť nebudem. OK. Dobre. Poďme naspäť. Dúfam, že tu na mňa nevyletí volačo extrémne ťažké, než sa tu začnú zužovať medvede. Čo to je? Myslíte si, že tam môžeme ísť? To bude asi bandita. Ale trošku... Vy tu nemáte čo robiť. Toto je úplne elegantné, proste vytnem vlastnej mačke. Mám toho dosť. Najhoršie, viete čo, že ja už nemám ani flašky na liečenie a stále nemám kúzlo. Keby som mal aspoň to kúzlo. Počkajte, ja používam zlý meč. Ja mám mať toto v obľúbených veciach. Toto. A keď tak dvoječku si dať do druhej ruky. A čo vidíte? Ja nie. Ja ti dám kill you. Ty smrad. Ja mu nemôžem zobrať z inventa. Dobrý deň, vy čo tu robíte, pane? Ale sa do toho dostaneme, čo sa bojíte? No, opa, odskok. No ale musím sa vzdialiť, lebo keď mi vytne posledný úder náhodou a ma zabije. Dobre. OK. Rozmýšľam, či by nebolo naozaj múdrejšie používať ťažkú zbroj, lebo neviem, ale nemám to rád, ťažkú zbroj, ale zase len tak by nás nikto nezabil, že áno?
Rozmýšľam nad tým veľmi. Fú, aká sekerišťa. Ale majú tu koňa. Myslíte si, že je kradnutý? Super, nemôžem ho zobrať, ho ukradnem. Ale to nevadí. To už vlastne nevadí. Arkaj sa už na nás nepozerá. Bomba. Tak všetko, čo nakradli, im teraz zoberieme. Možno. Keď sa mi to podarí otvoriť, samozrejme. Dobre, to by mohlo byť niekde tu. Skoro. Ešte raz. Nice. Dobre. Úplne na nič, ale nevadí. Takto. Skup. Oni prišli ďalší. Ten má ešte vyššiu triedu ako... Zatiaľ som sa ani raz netrafil, to je to ráda. Čo mu šláhnem, neviete? Dám si radšej nápoj. Oni sa asi vrátili. A ja som ich to tu pozabíjal. Nice. Nejaké kúzlo má v sebe. Kde to je? Ale no tak. Inak toto by som tiež mohol používať, že? Už keď sme to predtým niekedy kúpili. Dáme si toto modlenie až na 6, ono to nie je také podstatné, toto si dáme na 3. A teraz keď to použijem, tak sa nám zvýši armor, výborne. Ok. To som nechcel zobrať. Super. OK. Som nechcel zase. Ani som nikomu nechcel brať spodné prádlo. Dobre, my už sme, myslím si, že aj naspäť asi. Že už sme to celé obišli. Takže oni tu vlastne sídlili rovno pod mestom, smradí. Nie je tu žiadna ruda. Je. Prepáčte, ja musím tam ísť to zobrať. No. Nádhera. Železo. Dáme do zberu. Dobre. Pre istotu sa vylepšíme, nevadí. Šup, šup, šup. Ale ono zase, ja som nechcel ten armor na to, že ono... dobre zase. Ale že keď máme ten Alternation Magic, tak tam sú také perky, že keď nemáme žiadny armor, tak nám tu krásne zvyšuje armor tie kúzla, dokonca dvojnásobne, potom trojnásobne. Čiže ja si myslím, že to je vlastne zbytočné nejaké mať na sebe. Veď koľko nám teraz dáva tento light napríklad, nám dáva... Má to tu niekde napísané? 92. No a v tom kúzle, teraz toto kúzle, čo mám, čo som teraz si dal na seba, mi dáva... počkajte, kúkam blbosť, 40. A keby to hneď vylepším, čo by sme vlastne mohli aj kľudne urobiť, tak... 40, tým pádom už by sme mali 80 a to je len prvý perk, takže... A tu sú nejaké shieldy ešte potom. Ja, pozrieme sa na to. Ja sa na to pozriem mimo hrania. Aha. Náš tiger sa vylepšil a zväčšil. Zasilnilo sa puto medzi nami. Ja vám to potom poviem, ja si to skúsim pozrieť mimo hrania, že ako by to mohlo byť. A uvidíme. Dobre, dôležité je, že sme sa dostali zase... hríby. Zase naspäť. Až teraz, dobre. Takže poďme do mesta asi, to bude najmúdrejšie. Čo môžeme urobiť? Nejaká typka ide. Opýtame sa aj, čo robí. Vyzerám choro?
Som sa nakazil niečím, čo som si nevšimol? Čo je ataxia? Ach, nič nevadí. Počkajte, tieto hríby tu chcem pozbierať. Tým pádom nerastú tu po celom tomto. Rastú. To si musíte zvyknúť na to, že ja zbieram všetko. Všade. V každom meste. Ale jediná výhoda je, že nestrávime celý život v tom, že budem kradnúť. Pretože 90% našich let's playov by bolo kradnutie vecí. Si myslím, že toto nám bohate stačí. OK. Dobre. Tu by nás mal strážnik vyzvať, aby sme, neviem čo. Kvôli drakom je zavreté, my ich presvedčíme, veľmi ťažká vec. A on nás pustí. Dlho sme ho presvedčali však. Tiež si myslím. Dobre. OK. Faktu schovám, tuto si poberieme toto. Čo robí tá kovačka uprostred noci tu s týpkom? Čo tu robíte? No jasné, že Battleborn, veď my sme predsa imperialisti, nech sa páči. A hneď sme si spravili kamaráta. Hlavne, že budeme pomáhať opačnej strane, nevadí. Ja by som sa rád pozrel tu. Gold ingot, môžeme až jeden. So šípom môžeme Ty kokšo. Ja si ale nechám 10 tých vecí, je takto. OK. Dobre. Ja si myslím, že my musíme ísť asi do krčmy, lebo sa tu nikam nepohneme. Akože, ja vyskúšam počkať na ulici, čo sa stane. Keď som to skúšal mimo mesta, tak ma napadli zvieratá, tak uvidíme, čo to urobí tu. Nič, výborne. Takže, konečne vidíme a môžeme ísť tu, kde sme skončili. Dobre. Ja si myslím, že by sme mohli pobrať aj toto. Dobre. Ešte túto. Šup. To nebudeme kradnúť. Súdy sa dajú kradnúť, či vyberať, nevadí. OK. Dobre, ale ja som chcel ísť... suroviny. To je moje. Dobrý deň. Ráno príde pani, kde majú sliepky vajcia, oni vôbec nie sú. Ale nie sú. Keď ma ten môj retardovaný tiger pustí. Dobre. Ja som chcel ísť za touto pani sa porozprávať. Tak vyrobil nejaký meč pre nejakého našeho jarova tuto v meste, že či mu to neodnesiem, tak jasné, že odnesieme. Myslíte si, že by mi vedel vylepšiť ten meč? Vedela? Nice. Tak šup do toho, holka. Samozrejme ho brať naspäť. Čo ma to stojí? 700 zlatých to stalo za to. Dobre. Čo to tu máme? Takže... to nič ma netrápia zbrane vlastne teraz. To je tak asi nič. Toto môžem predať. Toto si ešte necháme, to nebudeme dávať nikam. Dobre, zobrali sme prvú úlohu, pôjdeme ju splniť. A tým pádom tak poďme hore, my tam rovno splníme vlastne tie úlohy s tými kameňmi. Wow. Môžem si zobrať toto? To sa mi páči. Dobre, nič. Ja sa rozhliadam trošku. Takže šup. Poďme to diaľto. Výtečne. Super, 1, 2, 3. 3. Serem na teba.
Dobre, šup. Za jeden deň zmiznú. Čo toto vykrikuje? Typka má akú mašľu? Dobre. Tu hádzajú o peniaze, že robili nejakú zlobu v noci. Ale že už to nerobia a to ma absolútne netrápi. Ja si myslím, že je tu jedna taká malá úloha tuto. Počkať, špatne. Nie v ich dome. Ale v tom onom. Dobre, cintoríček malý. A presne tuto by mala byť úloha. Né! Nechcel som sem ísť. Von. Dám sa do prvej osoby na chvíľku. Ty musí strašiť vo veži tuto, veď som hneď vedľa cintorína. Dobrý deň. Soška je tu dokonca. Bez kvetov. Aký nehanebník ich mohol zobrať. Odchádzam. House of the Dead. Ak sa nemýlim, mala by tu byť nejaká úloha. Mala by tu byť taký starček. Kedy si to tak bolo aspoň. Wow. Poďme si počítať trošku kníh. Tento mod sa mi strašne páči, že svietia knihy, ktoré nemáme prečítané, lebo to je 1001, keď sa nemusím nejako zaoberať s tým. Ale vidíte, na čo sa teším? Teraz vlastne ideme za Jarlom a za jeho mágom, čiže si konečne nakúpime nejaké kúzla. To bude asi prvé, na čo sa rozbijeme so zlatom. No tak to určite nie. Žiadne šialenstva, dovidenia. Ten kameň tam vyzerá ako nejaký hudobník. Vedľa toho oného svietníka naľavo, ako na flaute, keby hral túto týpek. Dobre. Uhni. Ach, ale zdravíčko. Či poznáme Boha smrti a života? Poznáme ho veľmi dobre, pred chvíľkou sme skoro zomreli. Potrebujeme mu pomoc. Dobre. Vraj je bez nejakej moci, keď nemá svoj amulet, ale zabudol ho v katakombách. Či mu to prinesieme? Ale veď na takéto veci sa nehovorí nie. Hej, ti naložím jednu. Povedz mi, kde mám zase zbraň. A kde má on hlavu. Dokonca inak, pri bojovaní s nemrtvými je šanca, že tento meč vytvorí explóziu. Chcel by som to vidieť. Čo to je? Čo to zase je? Čo? Čo? Prečo zase mám nejakého vlčiska? Ja som nechcel žiadny goblet. Amulet of Archive. To je typkov amulet. Ale ja si myslím, že tu je aj nejaká questová ešte na iné úloha. Teda predmet, pardon. No jasné, toto som myslel. Niečo som našiel. Uvidíme, čo to je. Tu už asi nemrtví, ale nebudú. Super. To nám je úplne na nič. Prečo mám celú zoologickú záhradu so sebou?
Ale ja si ich nechám, len... keď ma chceli púšťať. Tak, poďme sem. Dobre. Dedo! 15 zlatých! Fú. Tu asi dlho nikto nezomrel, čo? Žobrák na ulici mi dá viac. Ale nevadí, dôležité sme splnili úlohu. Ale ten vlk s nami nejde, to je zaujímavé. Neviem potom, čo to bolo zač. Kto sa tu zase vadí? Tak ja ťa tu idem pozdraviť a on sa ma opýta, či sa necítim chorý. Tak budem rasisticky, ty asi nie si zo Skyrimu, čo? Takže jeho žene sa nepáči, že dlho hľadá nejaký meč. A samozrejme, že mu pomôžeme. Ale jasné, že tam zaskočíme, nebojte sa nič. Dobre. Okičko, toto by bolo. Dobre. Šup, šup. Battleboard. To ma netrápi. Vaše války tu medzi sebou si strčte za klobúčik. Dobre. Tam je inak jedna ťažká úloha pri nich. Pôjdeme zachrániť jedného. Tuto som nechcel zrovna ísť, som si to pomýlil. Tuto som nechcel ísť. Ale jedna ťažká úloha tam bude, budeme musieť z rúk Talmoru zachrániť jedného týpka a to bude zase masaker úplný. Sa tam dostajem na hubu. Chcel som ísť sem. Zdravíčko. Nič mi nepovieš, ty? Nič, ty? Welcome child. Niečo predávaš? Ale, dobrý deň. To sa mi páči. Toto tiež nie je zlá vec. Toto by som potreboval. Aj toto. Ozaj? To môžeme skákať zo skaly, to určite kupujem. Dobre. Lepšia verzia. Berieme. Ja som na mizine. Ale odo mňa nič nekúpi. Toto nechcem, ani toto, ani toto. Ani toto. Prosím. To, čo som zase našiel za prsteň. To je mega. Toto je sračka, to predáme. Ale toto? Fú. To je iná bombička. Nemáte tu nejaké knižočky? Na prečítanie, holky? Majú. Dokonca ešte si aj zvýšime skill v restoration, to sme presne chceli. A ubuchol som si nohu. Dobre. Ok. Odchádzam preč. Dobre. Ale zdravíčko. No tak. Žiadny Talos. Nehovorím, že by mali niekomu zakazovať božstvo. To určite nie. Ja tu vidím toho vlčíka. On si tu proste pochoduje.
Ale nikdy som nehral za Nordov ani takto, takže ma to nefascinuje vôbec. Ryby, yes. Vylovíme im to tu. Strážnici pôjdu chytiť obed a zrazu nič. Nepodlezeme to? Asi nie. Oni chodia so mňou. Somrak vlčí. Čo ja s ním mám robiť? Som si plakol, že kojkapor je tu. Aha. Opäť suroviny. To je paradička, čo? Idem takto v tretej osobe, on si vtedy hľadá tak trošku sám tie veci. Šup. Topíme sa rýchlo. Dobre. Ja sa ospravedlňujem, že stále niečo zbieram, ale ja to proste musím robiť. Za chvíľku uvidíte. Pôjdeme odtiaľto potom na tržnicu do domu alchymistky a tam sa vyřádím. Ja to všetko spravím, budem sa učiť postupne u nej skilly. Platiť jej za to a predávať jej naspäť tie lektvary. Ak sa odtiaľto niekedy v živote dostanem. Super. Dostal som sa. Čo je to tu? Čo to tu zase? Ja som tu zase niečo našiel. Bábíku? Tu chodí nejaké decko. Aha, potrebujem kľúč. Tak to je zaujímavé. Sme plní? Sme? Čím? Veď nič nemám pri sebe. Ešte? No, nice. Pustite ma. Bože, ja tiež nazbieram aj to, čo nechcem. Nič, idem sa najprv vypredať, lebo tuto, keď ešte z druhej strany pôjdem, tak zasa nebudem môcť hýbať. Poďme na to. Nejaký adventure. To nám je jasné. Mám meč pre teba. Od tvojej dcery. Super. 20 zlatých. To mi nestalo za tú cestu ani sem. Nevadí. Helgen bol spálený. Až teraz na to prišli. Irilet vyzerá ako fajne. Aký účest mám. Mali by sme poslať nejaké jednotky do Riverwoodu, jasné, že áno. Drak sa môže schovávať všade. Jeho ani vidieť není. Tento to zase pízdá, že sa mu bude zdať, že aby si nevyzerali, že sa pridávajú na Ulfrikovú stranu. Ale týpek nenechá zabíjať svojich ľudí, takže tam pošle okamžite oddiel. Výborne. Aspoň, že tak. A on sa vráti k robotke plešate? On mi dá zbroj. Ja mám plný inventár. A on mi dá zbroj. A ja na znak vďaky ho tu nechám. Ja by som si chcel obliecť ten prstienok. Nebudeme sa rýchlo pohybovať, ale máme skoro 50% resistance v vlade a v ohni, takže bezpodmienečne to chceme. Typeček. Najprv sa ti skúsim vypredať. Som sa dovypredával. Ja sa chcem zistiť, nemá to armor, naozaj. Škoda, že nemáš destro. Nevadí, ja sa ešte tuto v rýchlosti pozriem, nechcem to takto zaťažovať s tým, ale ja by som chcel nejaké kúzlo. Hlavne tentokrát niečo ako Fireball. Fireball. Teraz rozmýšľam, že to chcem určite. Aha.
To je jedno, kúpim obidve. Ok. Ale veď stojí tu ten týpek a ty nevieš, že ja chcem pomôcť. Idiot. Áno, on vlastne chce, aby sme išli do tých ruín, bude to tu obkecávať zbytočne, lebo nikoho to nezaujíma. Dáme mu kameň, ktorý máme celý čas pri sebe. A tu moja práca končí. Ja ešte behnem tuto, lebo teraz všetkých zvolávajú, ale prečítame si knižočku medzi tým. Dobre, máme splnenú úlohu. Čo to tu svíci? Super. Not now. Mám ísť za tebou. Hurá, už idú. So, Miralette tells me you came from the Western Watchtower? Yes, my lord. Tell him what you told me about the dragon. Oh, that's right. I saw it coming from the south. It was fast. Faster than anything I've ever seen. What did it do? Is it attacking the Watchtower? No, my lord. It's just circling overhead when I left. Takže vlastne prišiel strážnik povedať, že drak zničil strážnu väžu a že utekal najrýchlejšie v svojom živote, aby odtiaľ utiekol. Takže má si oddychnutý peček a teraz bude otravovať typek asi nás. Taká odvážna týpka. Ale ďakujem ti, že si môžem kúpiť dom v tomto meste ako odmenu. Ok, odchádzam. Teraz určite tú úlohu robiť nebudeme. Bo to nás až tak nezaujíma. Dobre. A dôležité je, že sme tu boli, zaniesli sme tam ten meč. Teraz by som rád, ešte neviem ani či to stíham, ale išiel by som rád ešte tuto dole. OK, ja si chcem pozrieť toto. Zatiaľ nebudeme riešiť ani draka, nechce sa mi ísť teraz zabíjať draka, nemám ani s čím. Dobre. Ja si myslím, že by sme mohli urobiť také posledné úpravy našeho inventáru pred tým, ako skončíme. A pôjdeme na to ďalej. Dobre. Takže určite by som, toto tam nebudem dávať, toto vlastne nepotrebujem, keďže mám toto. To sú super veci. Toto ma nezaujíma, ale toto ma zaujíma. Ale mňa by zaujímalo, či dokážem tu toto vyhodiť už teraz z ruky. Čo som si dal do ruky? Firebolt, to som nechcel. Som chcel presne toto. Super. Takže to tam ostane, to už nám vyhovuje, konečne nejaké kúzlo. Toto... ja si myslím, že nám to teraz ani netreba, lebo... V podstate máme oveľa silnejšie kúzlo, ale zase 18 za sekundu je dosť. Nevadí, ale ja chcem fast healing určite. A hlavne my sme zabudli niečo spraviť. 3, 4... My sme sa zabudli pomodliť, zlatí moji. Jak to tu máme? Dobre. Takto na finish sa pomodlíme. Fúha, s Meridiom máme už 71%, máme asi za to, že sme to tam celé vyzabíjali. Dobre, ono v podstate nám sa potom budú zvyšovať tie benefity, môžeme sa na to ešte v rýchlosti pozrieť, že keď čím vyšší máme ten percentuálny
percentuálne tú vieru, tak sa nám zlepšujú veci. Ale ono to tu niekde je, ja to tu musím nájsť sekundu. Toto som nemyslel zrovna. Áno. Takže útoky, spely, všetko v podstate je o 14% silnejšie proti nemrtvým. Čo je výborné. A ešte tam získame nejakú vec, ale to sa dozvieme neskôr. Dobre. Takže vám ďakujem veľmi pekne za váš čas, ktorý ste si našli, aby ste si to pozreli. Kľudne mi tam hoďte like, nejaký komentár alebo subscribe a vidíme sa pri ďalšom dieli. Budem sa tešiť. Majte krásny deň.